Poď sa pozrieť, ako som vyrobila Jacka Skellingtona v životnej veľkosti. Ako prvé som si našla vhodný model. Bok a skoro sa odlomili nohy, takže som dovnútra nôh musela nasypať závažie. A ako posledné, prišlo mi zbytočné tlačiť vrece, ktoré bolo k Jackovi, tak mi ho Ronnieho mamina ušila, lebo ja nie som kamarát so šijacím strojom a Ronko mi tam spravil krížikový steh, aby to krajšie vyzeralo. Výsledok je podľa mňa perfektný, veď posúď sám, len problém, že teraz neviem, kam ho dám.